OK, takže nedávno som si zlomil prst a preto mi prišlo ako dosť dobrý nápad si zahrať s tým Minecraft. OK, no a dneska si zahráme Defran a každopádne kameru budete mať práve teraz v ľavom rohu, hej, vidíte to tam. Takže áno, ako môžete si všimnúť, tak mám teda sádru na dvoch prstoch, čiže mám v podstate voľné 1, 2, 3 prsty. V podstate ešte týmto môžem hýbať, akože, takže 4 prsty. Takže 4 prsty na to, aby sme dneska vyhrali tieto Defrany. OK, no a kto by náhodou nevedel, tak Defran je v podstate o tom, že musíš čo najskôr prejsť takú kvázi dráhu, prekážkovú dráhu proste a títo tu typci nás môžu chytať proste do pasci. Proste vždycky si musíte dávať pozor, pretože všade môže byť proste nejaká pasca. Hop. OK, toto som dal. Taktiež tu mám takýto boost, hej. To sa mi bude z času na čas takto objavovať zase. Pozrite sa, už mám ďalší. Tuto si dávame pozor. OK, takže zatiaľ je to v pohode. Keďže v podstate palec mám voľný, všetko mám... Dôležité prsty mám voľné, ale stále je to také trošku nepohodlné, keďže tá sadra je taká veľká. Čiže sa mi s tým nehýbe až tak dobre. OK, ale zatiaľ je to v pohode. Bum, bum. Ne, padol som, aj. OK, no a momentálne sme na 3. checkpointe. Čo na 3 minúty je asi fajn. Ale mali by sme sa asi trošku poponáhľať, no. OK, skoro som padol, už som sa zľakol. Kamo, cez týpka to vôbec nevidím, OK. Poďte. 4. checkpoint, OK, poď, bum. Boostol som sa, aj keď to som teraz dosť na nič sa boostol, ale nevadí. OK, nice. Teraz vidíte, boli tam bloky a už tam nejsú, aktivoval pastu typek. Ale mňa do nej nechytí. OK, bum, bum, hore. Už niektorí to dokončili, ako to? Wow, niektorí sú naozaj dobrí asi v tom. OK, a máme posledný, už teraz sme v podstate vo finále, hej. Poďte, bum, bum. Ne, ja som padol. On aktivoval tú pascu, nie. Ale mňa do nej nechytí. Nevadí, ale už sme skoro vo finále, toto by mohlo byť jednoduché. Dobre, takže ideme. A teraz vlastne nás neviditeľnili tie bloky, nevadí. Ideme ďalej. Ne, ja som padol. Prečo to je také ťažké? Už máme posledných 16 sekúnd a ja to naozaj nedám. Nie, my to nedáme ľudia ani. Počkať, toto musíme dať. To nemôže takto blbo skončiť prvá hra, ne? Zase to nevidím, OK, poďme. Nie, ach jaj, prehrali sme. No nič, tak skúsime ďalšiu hru, no. OK, takže máme tu ďalšiu hru, ďalšiu mapu. A OK, vyzerá to dosť dobré, tá mapa. A tuto hneď na začiatku sa ani neoplatí skákať, pretože oni to väčšinou hneď aktivujú tú pasu. Takže radšej si počkať proste a nenechať sa hneď do začiatku nachytať. OK, tak oni idú všetci tí chytači dole. OK, nice, tak potom máme ešte čas. Ono v podstate vždycky idú tí, ktorí aktivujú tie pasce dopredu úplne, aby chytali tých kvázi, čo sú najviac popredu, ale tí, ktorí potom sú trošku pozadu, tak tí majú v podstate výhodu. Bum, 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 OK, nice. Ideme, poďte. Toto môžeme aj takto preskákať iba, to je v pohode. Poď, OK, boom, boost, nice. Oj, OK, to som trošku, OK, poďme. Toto môžeme dať, už sme na skoro 5. checkpointe. Poďte. Nepodarilo sa, OK, nice. A super, sme na 5. checkpointe, ideme. OK, toto preskočím. OK, super, aktivoval nám to tu, hop. Nie, ja som tu padol. Dobre, ľudia, tak musíme sa trošku poponáhľať, už máme iba 3 minúty. Bum. Bum, OK, idem. Nice, OK, mohol by som to mať. Hop, a budeme mať 6. checkpoint, OK. To by sme ešte mohli dať. Ideme pomaly na 7. checkpoint, nevidím tu žiadne momentálne nejaké nebezpečné skoky alebo pásce. Jasne. Akorát som to povedal a aktivovala sa predo mnou pasca. Ja viem, je to úplne dokonalé. OK, toto teraz nie je pasca.
Poďte ľudia, to musíme dať. Toto není až taká ťažká mapa, akorát som to povedal a chcipnul som. Toto není až taká ťažká mapa, takže toto by sme mohli dať podľa mňa. Pozrite sa, sme na 8. checkpointe. OK, máme posledný. Tak toto musíme dať ľudia. Lebo ak toto nedáme, tak... Yes! No, skončili sme 10. Ale aspoň, že sme to dali. OK ľudia, a teraz sme chytači. OK, takže teraz budeme my dávať pasce, ale netuším, jak sa to robí. Aha, si iba aktivujem. OK, už viem, jak sa to robí. Takže poďme, rýchle. Idem trošku dopredu. A keď tak budem chytať ešte... OK, on tu už aktivoval tú pascu. Dobre, poďte. Tuto sú nejak dobrí moc ľudia. Musím ísť trošku dopredu, aby som aj mal čo chytať. A tento tu pastičkár predo mnou ich všetkých chytá. To není fér. Tak ja idem sem viac dopredu ešte. Bum. Počkáme si na nejakých hráčov. OK, teraz tu idú nejakí hráči. OK, on ich všetkých odbuchnul. Bum. A nikoho sme nezabili, jaj. A toto bolo dosť na nič pasca, takže... Tak, OK, tak, tuto sa viem vlastne takto portovať, OK, tak to bude lepšie. OK, som tu. Bum. Čo? Ona už bola aktivovaná. Mne sa vôbec nepáči ten môj... Má to byť môj teammate, ale on mi nejak vôbec nepomáha, on to celé iba zhoršuje. OK, tak idem sem. Hore. OK, tuto si na niekoho počkám. OK. Bum. OK, zabil som jedného. Nice, super, zabil sme jedného hráča. Tuto si počkám na ďalších, alebo pôjdem tam dozadu. Nepočkám si tuto na nich. Hop. OK, niekoho som asi zabil, ale poďme keď tak skôr viac... Kam mám ísť? Aha, sem. Poďme keď tak viac dopredu, keďže mne sa zdá, že tuto vzadu tých hráčov sme nejak toto. Sme sa na nich moc zdržali. OK, tuto si na niekoho počkáme. Bum. OK, zabil som jedného. Nezabil. Ako to tie pasce nejak nefungujú ľudia, mám taký pocit. Alebo nejsú teda moc efektívne. Aha, tu už je koniec. OK, tak poďme ešte viac dozadu po tých hráčov. A skončila sa hra. OK ľudia, takže tu máme taký zaujímavý štart. Aha, tu vidím tú šípku, OK. Že tu vlastne sa pod nami prepadne to sklo. A ideme. Poďte. Oni hneď aktivujú tú pascu. A neaktivovali ju. OK, poď, bum. Super. Tak to som prešiel. Ideme. OK, teraz som dosť dobre na tom. Teraz som aj dosť vpredu, takže to je v pohode. Ale nevidím cez tých hráčov nič proste. OK. Tu je typek. Sa nás tu snaží pochytať, ale to sa mu nepodarí. My sme na ňo proste moc dobrí, no. Aha, tam bola pasca. Ja som si ju nevšimol. OK, poďte. Teraz to není nikto, akože kto by nám aktivoval tie pasce, takže toto by mohlo byť dosť pohoda. Ale zároveň sa chcem dostať aj trošku viac dopredu, aby som sa aj nejak umiestnil dobre. Nelen to proste prejsť, ale aj sa umiestniť, takže ideme sa trošku posnažiť ľudia, no. Bum. Raz, dva, tri, štyri, bum, idem, super. No ja som to neskočil. Zase, čo sa to so mnou deje dneska? A čo tuto? OK, tuto použijem môj leap. OK, toto by sme aj mohli dať. Je to dosť jednoduché, ale už ma trošku tak... nie bolia prsty, ale mám ich v takom... tak neprirodzene proste dané, že už je to trošku nepríjemné ľudia. OK, už niekto skončil tretí, ale stále... Ak skončíme lepšie ako minule? Nie! On pod nami zapálil, ale ak skončíme lepšie ako minule, tak to bude úspech. OK, 9. Ne, 11. Ne, by sme skončili ešte horšie. OK, no myslím, že toto bude posledná hra a ak teraz sa neumiestnime lepšie ako 10, čo bolo vlastne vtedy ten náš prvý pokus, tak ja vážne neviem. Keďže toto není vôbec ťažké, len proste ja som v tom zlý, to je všetko. A možno je to, že mám zlomený prst. Trošku som na to pozabudol. OK. Ale reálne je to akože dosť ťažké s tým prstom. Ja viem, že Death Reanima mi aj predtým dosť išli, aj ma to dosť bavilo, ale teraz nejak je to trošku problém, no. Ale tak čo už. Ďalej tuto, ideme, hop, hore, hop, skačeme, hop, OK. Už sme viac ako v polovici, ešte máme 4 minúty, OK, toto je dobré. Bum, nie, ja som zomrel. OK, bum, OK. Poďme,
Poďte ľudia. OK, už to, teraz určite skončím lepšie ľudia. Posledné, toto musím dať proste. Poďte, toto dáme, ľudia, posledný. OK, poď. Toto teraz nesmiem pofailiť, OK? Áno, super, skončili sme, koľkatý, 5. Let's go ľudia, tak, aspoň že tak. OK, no a s týmto nádherným umiestnením na 5. mieste, teda pre mňa nádherným, by sme sa myslím mohli ukončiť. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak nezabudnite na like, odber a zvonček. Naozaj mi to pomohlo a ten prst, no tak dúfajme, že vlastne mne dajú sádru dole asi o tak, neviem teraz kedy toto video vyjde, ale dajme tomu o také 2-3 týždne, hej, takže potom už budú videá vychádzať snáď pravidelnejšie. Jo, tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a ahoj! Ahoj!